Takže Matúš 13, 44 a 46. Nebeské kráľovstvo je podobné pokladu ukrytému na poli. Keď ho človek našiel, skrýl ho, od radosti šiel a predal všetko, čo mal a kúpil to pole. Nebeské kráľovstvo je ďalej podobné kupcovi, ktorý hľadal krásne perly. Keď objavil jednu drahocennú perlu, odišiel, predal všetko, čo mal a kúpil ju. Druhý text je Evanjelium podľa Matúša 6, strana 11, 19 až po koniec. Nezhromažďujte si poklady na zemi, kde ich zožiera hrdza a mole a kde zlodeji vnikajú a kradnú. Zhromažďujte si poklady v nebi, kde ich nezožiera ani hrdza, ani mole a kde zlodeji nevnikajú a nekradnú. Veď kde je tvoj poklad, tam bude aj tvoje srdce. Lampou tela je oko. Ak teda bude tvoje oko čisté, celé tvoje telo bude plné svetla. Ak tvoje oko bude zakalené, celé tvoje telo bude plné tmy. Ak teda svetlo v tebe je tmou, aká veľká bude sama tma? Nikto nemôže slúžiť dvom pánom. Buď jedného bude nenávidieť a druhého milovať, alebo k jednému bude lipnúť a druhým pohrdať. Nemôžete slúžiť Bohu i mamone. Preto vám hovorím, nebuďte ustarostení o svoj život, čo budete jesť a piť, ani o svoje telo, čo si oblečiete. Či nie je život viac ako jedlo a telo viac ako odev? Pozrite sa na nebeské vtáky. Nesejú, nežnú, nezhromažďujú obilie do sýpok a váš nebecký otec ich živí. Či vy nie ste oveľa viac ako oni? A kto z vás si môže svojou ustarostenosťou predĺžiť život, čo len o jediný lakeť? A prečo ste takí ustarostení o oblečenie? Pozorujte polné lalie, ako rastú. Nenamáhajú sa a nepradú. No hovorím vám, ani Šalamún sa v celej svojej sláve neobliekal tak, ako hoci ktorá z nich. Keď teda Boh takto oblieka trávu na poli, ktorá dnes je a zajtra ju hodia do pece, či neoblečie oveľa skôr vás, vy maloverní? Nehovorte teda ustarostene, čo budeme jesť, čo budeme piť, čo si oblečieme. Veď toto všetko zháňajú pohania. A váš nebecký otec predsa vie, že to všetko potrebujete. Hľadajte však najprv Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť a toto všetko sa vám pridá. Nebuďte teda ustarostení o zajtrajšok, lebo zajtrajšok sa o seba postará. Každý deň má dosť vlastného trápenia. Ďakujem, Sonka. Budem sa ešte modliť, skôr než sa vrhneme do toho textu. Ďakujeme ti, nebeský Oče, za múdrosť, s ktorou komunikuješ skrze svojho syna. Ďakujeme ti za jeho kázeň, ktorú môžeme postupne prechádzať, vidieť, čo ako ty tvoríš nový ľud. A tak ťa prosíme za to, aby v texte, ktorý nie je zložitý vidieť a rozumieť, ale text, ktorý je ťažké poslúchať, aby si nám dal možno extra dávku svojho ducha v tejto chvíli. A otvoril naše uši, naše srdcia. Prosíme, aby tvoje slovo naozaj premenilo aj to, čo by sme boli radi, aby až tak nepremenilo. Amen. Aký vplyv dosiahol Ježiš? Ako vyzerala, ako žila prvá cirkev? Niektorí z nich osobne počuli Ježiša Krista, jeho kázať, napríklad túto kázeň,
Videli ho niektorí žiť, niektorí sa s ním rozprávali, niektorí uzdravil, videli ho trpieť, videli nakoniec, ako zomiera. Niektorí dokonca videli, ako stál z mŕtvych. Čo bolo v tej DNA, tej prvej cirkvi, ktorú vedli apoštoli? Aký životný štýl? A čo potom oni odovzdali tým ďalším generáciám, ďalším zborom? Alebo inak sa to dá opýtať, ako by to vyzeralo, keby sme my, zbor v 21. storočí, vzali evanjelium a naozaj ho začali žiť. Lebo práve toto je téma Ježišovej kázne, uprostred ktorej je akurát tento čítaný text. Je to kázeň o tom, ako vyzerá život, keď Ježiš je tvoj kráľ. A napríklad dnešný text v oblasti majetku a peňazí. Ako vyzerá život cirkvi, aký je životný štýl ľudí, ktorých kráľom je Ježiš. Počúvajte opis cirkvi v jej úplne prvých dňoch existencie. Skúste si to predstaviť. Malé zbory, asi ako takéto, takto spolu žijú. Čítam zo Skutkov 4:32. A všetci, čo uverili, boli jedno srdce a jedna duša a bolo ich mnoho. Nikto nepokladal za svoje nič z toho, čo mu patrilo, ale všetko mali spoločné. Apoštoli s veľkou mocou vydávali svedectvo o zmŕtvych staní Pána Ježiša a na všetkých spočívala veľká milosť. Nikto totiž medzi nimi nebol núdzny, pretože všetci, čo mali polia a domy, ich predávali a čo za ne utržili, prinášali a kládli k nohám apoštolov a každému pridelili toľko, koľko potreboval. Vieš si predstaviť taký zbor? Nikto nepokladal za svoje nič z toho, čo mu patrilo. Toto bola kultúra prvej cirkvi. Toto DNA jej odovzdal Ježiš. A toto DNA je to potom, čo prešlo do ďalších generácií. Dionysios Areopagita. Chlapík z Aten, ktorý sa stal kresťanom po tom, čo tam kázal Ježiš na tom Areopágu, píše o kresťanoch. Čiže veľmi skoro po tomto. A on píše, zdieľame s každým svoj stôl, ale nezdieľame s každým svoju posteľ. Kresťania žili presne naopak ako kultúra, v ktorej boli. Aténska kultúra, presne tak ako naša, bola promiskuitná sexuálne, ale žgrloši s majetkom. Kresťania boli žgrloši sexuálne, ale promiskuitní s peniazmi. Kresťania boli zretelne kontrastnou komunitou, presne naopak. Čo bolo charakteristické o kresťanoch, sa pýtajú? No tak sexuálna zdržanlivosť a štiedrosť v peniazoch. A rôzni apologeti kresťanstva si v týchto prvých storočiach snažili presvedčiť svojich panovníkov, že kresťanstvo je dobré pre ich spoločnosť, že nerozvracia spoločnosť, lebo za to ich obviňovali, že títo kresťania to len jedného Boha majú, to je nebezpečné, to je zle. Ale že naopak, že títo kresťania sú dobrí pre spoločnosť. Počúvajte, čo napísal v roku 124, čiže ďalšia generácia po tomto, Aristides Aténsky, svojom panovníkovi, ktorý bol vtedy cisár Hadrián. Takto obhajuje vieru. Kresťania milujú jeden druhého. Od vdov svoj záujem neodvracajú a siroty zachraňujú. Ten, ktorý má, dáva tomu, kto nemá, bez vystatovania sa. A keď stretnú cudzinca, pozvú ho domov a radujú sa z neho ako z vlastného brata, pretože pre nich je bratom nie podľa tela, ale podľa ducha Bohu. A ak niekto z ich chudobných odíde z tohto sveta, každý z nich podľa svojich možností si všíma potrebu a postará sa o jeho pohreb. A ak počujú, že jeden z nich je vo väzení alebo trpí kvôli menu ich Mesiáša, všetci sa starostlivo postarajú o jeho nevyhnutnosti a ak je to možné, vykúpia ho a oslobodia.
Ak je medzi nimi niekto, kto je chorobný, chudobný a núdzny, no nemajú pre neho jedla nazvyš, postia 2-3 dni, aby sa postarali o jedlo núdznemu. Wow. Že 2-3 dní nejedia, aby to, čo mali na tie 2-3 dní, aby niekomu dali. Si vieš predstaviť? A ešte aj ľudia, ktorí sa snažili škodiť kresťanom, taký cisár Julian, to už bolo 4. storočie, a dostával neskôr prívlastok, že odpadlík. Cisár Julian odpadlík. Videl bezbrejú štiedrosť kresťanom. A dokonca aj voči nekresťanom, bedárom a sirotám Ríma, ktorému on bol vladár. A videl to a nevedel si s tým rady. Túžil cirkev zničiť a tak založil projekt štátnej pohanskej cirkvi. Konkurenciu. Tak ich vytlačím z trhu. Chcel, aby tá jeho napodobenina bola tiež taká štedrá, tiež tak sociálne angažovaná, no skrachovalo mu to ešte za jeho života. Neprekonal kresťanov. Takúto štedrosť, akú mali oni, nedokázal postaviť na pohanských, na bohoch a pohanských filozofoch. Svojím pokusom zničiť cirkev vlastne dokázal, že evanjelium vytvára úplne novú kultúru. Hĺbšiu premenu, radikálnejšiu obeť, ako hociaké iné náboženstvo. Pretože uprostred kresťanstva stojí nekonečne štedrý Boh, ktorý dáva svojho jediného syna. A ešte aj z neho, z toho jediného slávneho milovaného syna, strhali posledné šaty a jeho posledný kúsok majetku si rozdelili v hre. Ježiš sa vzdáva všetkej svojej slávy, nárokov, moci. Dá svoj život ako výkupné za mnohých. Tento syn, tento kráľ Ježiš, v tomto našom texte stojí na kopci a káže o tom, aký vplyv má jeho kráľovstvo na majetok. Vtláča to prvé DNA do tých učeníkov. Takže to, čo on teraz učí, strašne ovplyvnilo tých ľudí, tú prvú cirkev. A išlo to generáciu, odovzdávalo sa to. Takže čo také učí, že to prvej cirkvi vtlačilo takýto životný štýl? Pozorne čítajme tie slova, lebo my sme takýto životný štýl strátili. Ja takýto životný štýl nemám. O cirkvi dnes nikto nehovorí, že to je tá najšetrejšia skupina ľudí pod slnkom. A to vtedy, tá prvá cirkev, to nebolo, že len romantické obdobie prvej cirkvi, až vtedy všetko tak funguje super, ale že to išlo proste až v 4. storočí ešte vidím, že stále to bolo to, čo ich charakterizovalo. A toto už dávno nie je typická vlastnosť. Ježiš tu v týchto veršoch svoju vznikajúcu cirkev varuje a vyzýva. Všimnite si ten tón jeho slov. Verš 19. Nezhromažďujte si poklady na zemi. Varuje ich. Tu ich buď zožierie hrdza, alebo mole, alebo ich niekto ukradne. Verš 22. Pozor, aby tvoje oko... Pozor, na čo pozeraš. Na čo si zameraný. Aké sú tvoje ambície v živote. Aby neboli tmou. Varuje. Túžiš po nesprávnych veciach? Tak nebudeš vidieť na cestu svojho života. Budeš žiť v tme. Pozor. 24. Nikto nemôže slúžiť dvom pánom. Nemôže slúžiť Bohu aj peniazom. Každý to už skúsil a nikto nebol úspešný. Vzájomne sa vylučujú. Neskúšaj to, nerob to. Varuje. A preto v tej druhej časti, od toho verša 25, vyzýva. Tak začínajú tie verše. Preto vám hovorím, nebuďte ustarostení. 5-krát to tam povie.
tých pár veršoch 5-krát povie, nebuďte ustarostení, nebuďte ustarostení. Otec sa o svoje deti postará. Hľadajte v prvom rade Božie kráľovstvo, život pod Pánom kráľom Ježišom a jeho spravodlivosť a ostatné sa postará. Čiže že varuje a vyzýva. Varuje. Hľadaj konzum, nájdeš úzkosť. Vyzýva. Hľadaj Krista, zažiješ otcovú spravodlivosť. Tak to prvé. Hľadaj konzum, nájdeš úzkosť. Tie prvé verše, 19 až 24, sa pýtajú tri otázky. Kde je tvoj poklad? Na čo sa sústredíš v živote? A komu slúžiš? A v teste sú vždy dve otázky. Multiple choice. Kde je tvoj poklad? Možnosť A, na zemi, možnosť B, v nebi. Na čo si v živote zameraný? Za A, na veci podriadené Bohu. Za B, na veci nepodriadené Bohu. Komu slúžiš? Za A, peniazom. Za B, Bohu. To písané tak, aby sa testoval počas toho, ako to čítaš. Takže, čo ti vyšlo? Jak si naskoroval? Kde je tvoj poklad? Na čo si v živote zameraný? Komu slúžiš? Ježiš varuje. Vidíš to nebezpečenstvo? Vidíš to nebezpečenstvo? A vieš čo? Stavím sa, že nevidíš. Materialista nikdy nevidí, že peniaze sú jeho problém. Ľudia sa mi ako kazateľovi niekedy spovedajú. Niekedy spontánne a niekedy je to plánovanie, že prídu sa nejak vyspovedať. Ešte mi nikdy nikto nepovedal, že má problém s chamtivosťou. Vieš, som chamtivý. A to vždycky iní s tým majú problém. To tí, čo sú bohatší odo mňa, čokoľvek to znamená, vždycky tí bohatší majú s chamtivosťou problém. Ja nie som chamtivý, ja len chcem dôstojne žiť. Ja si len chcem kúpiť bývanie, chcem trochu pocestovať, chcem byť schopný chodiť na zaujímavé podujatia, nechcem v obchode preratávať, či si to môžem dovoliť, alebo nemôžem dovoliť. Chcem, aby moje dieťa malo obyčajný štandard, taký, ako majú jeho spolužiaci. Proste ja nie som chamtivý, ja len chcem dôstojne žiť. Slovák sa nikdy necíti bohatý. Ja som čítal jednu definíciu bohatstva, ktorá sa mi páčila a definícia hovorila, že spočítaj si všetky vodovodné kohútiky v domácnosti. Studená, teplá, umývačka, práčka, na záhrade, boiler, proste akýkoľvek prívod vody máš, tak si spočítaj. Keď máš, tak si bohatý, ak je tvoj súčet jeden a viac. Ak je tvoj súčet jeden a viac, si v top 55, si v top 15% najbohatších ľudí na svete. Aj záchod. Aj záchod. Si v top 15% najbohatších ľudí na svete. Sme slepí, že toto je náš problém. Je proste v nás niečo, čo živí táto brutálne konzumná doba, vďaka čomu my proste nedokážeme žiť vôbec inak. Vôbec. Počas križiackých výprav vraj žoldnierov krstili tak, že keď sa ponárali pod vodu, tak držali svoj meč nad vodou. Odovzdali Kristovi všetko, len nie svoj meč. Lebo to vedeli, že to by nebolo, to by sa nedalo. Ale dnes by sme asi mali začať krstiť tak, že keď krstíme, tak podržíme nad vodou naše peňaženky. Kristus, som tvoj, ale moje peniaze nezostanú moje. Môžeš mať všetko, ale na toto mi nešahaj. Náboženstvom našej doby je shopping. Najväčšími stavbami, katedrálami dneska sú nákupné centra. Naše túžby sa snažíme naplňať produktami. Na každú životnú situáciu je tu nejaký katalóg. Vlastniť znamená mať hodnotu, mať úspech, mať istotu, mať bezpečie, mať image, mať možnosti, zážitky, potešenie.
Ak motom osvietenstva bolo, že myslím, teda som, motom konzumuješ vlastním, teda som. Trúfne si povedať, že nie jedného medzi nami v tejto miestnosti, kto by nebol viac či menej zajatý tohto náboženstva. Marketing a reklama sľubuje uspokojenie, ale ich cieľom je práve, že vyvolať nespokojenosť. Dobrovoľne žijeme pod vládou tyrana. Ježiš mňa aj teba varuje, že nedá sa nasledovať Ježiša a milovať peniaze, zhromažďovať si tu poklady. Na konci dňa moje srdce bude vždy nasledovať to, o čom snívam, po čom túžim. Kde je tvoj poklad, tam bude aj tvoje srdce. Kde je tvoj poklad? Je tvoj poklad v Bratislave? Toto je Ježišova téma. Peniaze a majetok. Keby som ja toľko kázal o peniazoch ako on, aby ste prestali chodiť. Možno, že preto je tu dneska tak menej ľudí. Nikto toľko nekáže o majetku, ako o majetku a peniazoch káže Ježiš. Prečo to robí? Lebo nás pozná a vidí to nebezpečenstvo. Vidí zástupy, je tam mnoho zástupov, ako ho počúvajú a si hovoria, to je zaujímavý ten Ježiš, to on tak múdro rozpráva ten Ježiš. Ale v jednom svojom príbehu o pár strán prirovnáva týchto ľudí k zrnu, ktoré padlo do podlačia. Počúvajte, čo hovorí. Že oni síce slovo počúvajú, ale svetské starosti, mámenie bohatstva a žiadostivosť po ostatných veciach prenikajú dovnútra, slovo udusia, takže zostáva bez úžitku. On to vidí, Ježiš. Že najväčšou konkurenciou sú peniaze. A stavím sa, že my toto nebezpečenstvo si ani zďaleka tak neuvedomujeme, ako si to uvedomujeme. Tak priateľu, koho si autorizoval pýtať sa na peniaze v tvojom živote? Lebo si nemyslí, že všetko dáš sám. Komu si vykazateľný? Kto vidí, že koľko si nechávaš a koľko dávaš? Chceš vedieť, kde je tvoj poklad? Pozri sa, kde míňaš. A je to nepríjemné, je to ťažké, je to tabu. Väčšie tabu než sex. O svojom sexuálnom živote vám každý porozpráva veľa. O peniazoch, že koľko niekto zarobí, kde míňa. Toto je tabu. A to, čo je tabu, to je naše najväčšie pokušenie. Pre Ježiša je otázka, toto otázka duchovného života a smrti. Je niečo, čo by si chcel mať a nemáš, na čo by si mal, ale nemáš to, pretože si štedrý, pretože si pohostinný, alebo slúžiš svojim peniazmi. Pozor, pozor. Nehľadaj konzum. Nájdeš len úzkosť. To druhé. Hľadaj Krista. Zažiješ otcovú starostlivosť. 31 až 33. Nehovorte teda ustarostene, čo budeme jesť, čo budeme piť, čo si oblečieme. Veď toto všetko zháňajú pohania. A váš nebeský Otec predsa vie, že to všetko potrebujete. Hľadajte však najprv Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť a toto všetko sa vám pridá. Sú tu dve hľadania a jedno uistenie. Prvé hľadanie, to je to, čo hľadajú pohania, čo budeme jesť, čo budeme piť, čo si oblečieme. A to druhé hľadanie, je verš 33, hľadáme Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť. No ale, a vidia, aj ty potrebujú jesť, aj ty potrebujú piť, aj ty sa potrebujú obliecť. Toto uistenie znie, že toto vám všetko pridá. Tvoja starosť a Božia starostlivosť. Ježiš vyzýva, nebuďte ostarostení. 5 krát. Tak asi to potrebujeme počuť. Či? Zdvihni oči zo svojich starostí.
podstate to im stále hovorí. Pozri. Pozri, akého máš Otca v nebi. Veď váš nebeský Otec vie, že to potrebujete. Hovorí 26. verš. Pozrite na vtáky. Nesejú, nežnú, nezhromažďujú obily do sýpok. A váš nebeský Otec ich živí. Či vy nie ste oveľa viac ako oni? Pozri. Pozri, aký je váš nebeský Otec. Pozri na polné kvety. 28. Pozorujte lálie, ako rastú. Nenamáhajú sa, nepradú. No hovorím, ani šalamún vo svojej slave sa neobliekal tak, ako hoci ktorá z nich. Keď teda Boh takto oblieka trávu na poli, ktorá dnes tu je, zajtra vyvádia do pece, či neoblečie oveľa vás skôr, vy maloverní? Vidíš? Tak prečo máš takú malú vieru? Prečo si myslíš, že o teba by sa nepostaral? A úplne na konci to zakončí. Nebuďte teda ustarostení 34. o zajtrajšok, bo zajtrajšok sa o seba postará. Každý deň má do svojho trápenia. Nemá význam byť ustarostený. Ježiš dvíha náš zrak. Pozri sa na Boha Otca, ako sa stará. A Ježiš tu, nerozumíte tomu tak, že pozýva nás k pasivite. Nehovorí, že a len si ešte pospinkaj kľudne. Že, a pozri si ešte, Facebook ešte porieš a ešte ďalšiu kávičku si daj a len proste čakaj, kým príde výplata, to pípne ti to. Nie. On, makaj, pracuj, ale je tu ešte niečo viac ako tvoja výplata. On hovorí, hľadaj najprv Božie kráľovstvo. Lebo my by sme to svoje kráľovstvo v prvom rade si poriešili radi. Lebo, vieš Bože, ja mám úver, potrebujem splatiť, moje auto potrebuje vymeniť, moje telo potrebuje dovolenkovať, moje kráľovstvo. A to však vedie k ustarostenosti. V dnešnom svete máme na to diagnózu F41.9. Hej, to je úzkostná porucha. Hľadaj Krista. On je poklad najväčšej hodnoty. On je ten poklad, v ktorom, v porovnaní s ktorým sa všetko oplatí nechať, všetko predať. Pozrite, úplne každý z nás, každý máme v centre duše niečo, čo je pre nás najväčším pokladom. Niečo proste naplňa naše srdce svojou krásou a svojou hodnotou. Hovoríme si, ak mám toto, mám hodnotu. Ak mám toto, všetko stálo za to. Ak mám toto, oplatilo sa aj obetovať. Niečo, na čo sa pozeráš a hovoríš si, je to vzácne. Ako v Pánovi prsteňov, je, že miláčik. Môj miláček. A niekto čokoľvek, čo si tvoja duša takto cení, toto sa stane tvojim pánom. Lenže Ježiš chce byť v centre tvojej duše. On je jediný, ktorý môže tvoje srdce naplniť skutočnou krásou a hodnotou. On je jediný, pri ktorom si naozaj môžeš povedať, že ak mám Ježiša, tak mám všetko. Ak mám Ježiša, tak mám hodnotu. Ak mám Ježiša, mám zmysel, mám bezpečie. To, čo si sľubujeme od peňazí, to máme Ježišovi. Svätý Augustín tak otvára svoju autobiografiu slovami: stvoril si nás pre seba a nepokojné je naše srdce, kým nespočíne v tebe. Nepokojné bude naše srdce, kým nespočíne v tebe. Ustarostené, by Ježiš tu povedal. Budeš ustarostený, pokým nespočíne tvoje srdce v Kristovi. Tak ako sa môže Ježiš stať môjim pokladom? Takže uvidíš, ako on prišiel o všetko, aby teba získal. A nie, že by si bol taký láskyhodný. Presne naopak. Nie, že by si bol pre neho taký atraktívny a že preto to spravil. A nie, že by on mal profit z teba. Práve naopak. On kvôli tebe prišiel o všetko. Kvôli tebe sa stal neatraktívny. Kvôli tebe nenávidený. Kvôli tebe dal svoj život. A kým toto neroztopí naše srdce,
neotvorí sa naša dlaň. Moja výplata ostane moja výplata, tvoj byt ostane tvoj byt, tvoj krásny gálač bude poznať iba tvoj zadok, a tvoje ruky budú len krútiť tvojim volantom. Sme pokrstení, ale sme pokrstení aj so svojimi peňaženkami. Je niečo, čo si môžeš dovoliť, ale si si to nekúpil, lebo chceš byť štedrý. Hľadaš konzum, nájdeš úzkosť. Hľadaj Krista, zažiješ otcovú starostlivosť. Ako by teda vyzerala cirkev, ktorú by premenilo evanjelium a ktorá ho naozaj začne žiť? No, myslím, že by sa znovu začala podobať tej prvej. Byť sexuálne zdržanlivý a s majetkom promiskuitný. Môžeme ostať chvíľku ticha a nechať tieto Ježišove slova, nech nás usvedčujú, lebo majú čo usvedčovať, ale zároveň nech dvíhajú naše oči, nech to, čo on hovorí, že pozri na Boha Otca, tak nechaj dvíhajú tieto slova tvoj zrak k nemu. Možno chvíľku ticha, ja sa potom budem modliť. Potom budeme spievať jednu pieseň, ktorou toto isté chceme vyjadriť.